Jeden z tých bodov, ktorý ste tak kriticky poňali, bolo, že súčasné vedenie rezortu robí zlé renome. Za vojakov, tak na tých kroky tak spoliehame a aj si to vážia naši spojenci, že akú dobrú prácu robia v tom zahraničí, takže keby ste to mohli uvieť na pravú mieru. Je to tak, naši vojaci jednoducho majú veľmi vysoké hodnotenie vo všetkých operáciách, aj vo všetkých pozíciách medzinárodných štábov a tak ďalej, kde pôsobia, sú hodnotení mimoriadne vysoko. Dôležité je to, že naši spojenci a partneri už začínajú mať pochybnosti dôverovať našim konkrétnym vyjadreniam, ktoré sme mali politickým a tak ďalej, pretože tie vyjadrenia nie sú sprevádzané aj reálnymi krokmi. Aj v rámci regiónu Vyšehradskej štvorky máme obrovské množstvo rôznych politických deklarácií o tom, čo ideme robiť, ale ja nevidím naozaj jeden konkrétny, reálny, hoci malý krok, ktorý by sa nám podarilo zásadným spôsobom urobiť. Niečo sa nám darí s Českou republikou na bilaterálnej báze, možno s Poľskom nejaké časť veci, ale naozaj niečo systémové, niečo, čo ušetrilo finančné prostriedky, ukázalo ľuďom, že hľadáme nejaké riešenia a tak ďalej, sa nedejú. A mal som možnosť si prečítať včera článok aj v českých novinách, kde sa pýtali českých predstaviteľov ministerstva obrany, či napríklad už so Slovákmi riešiť vrtuľníkové letectvo, a odpoveď bola, že nie, že nebudeme na nič čakať, už sme čakali veľmi dlho a jednoducho reálne kroky zásadnejšieho charakteru všetkého kuláru, nám to hovoria aj kolegovia rôzni aj z zahraničia, že jednoducho už nás považujú za akýchsi čiernych pasažierov, že sme v nejakej diskusii o nejakých projektoch, ale nikdy do nich nič konkrétne neprinesieme. A dodávate ako vinu súčasnému vedeniu, alebo je to problém tej diskontinuity, že jednoducho sa to stále mení, to vedenie a každý má inú predstavu o riešení? Presne tak, toto nie je problém iba tejto garnitúry, to treba povedať. Toto je problém, ktorý jednoducho je v rezorte obrany dlhodobý. A samozrejme, diskontinuita je slovo, ktoré by som chcel počiarknúť. Za posledných 10 rokov sme mali možno 9 ministrov alebo 8 ministrov obrany. To je jednoducho neuveriteľné číslo a stabilita je potrebná a odbornosť je potrebná. A keď nie je ani stabilita, ani odbornosť, tak s tým sa jednoducho ťažko robí. 10 rokov na to ste pretransformovali do tých 10 najväčších problémov rezortu obrany. Koľko bodov by mal zoznam tých pozitívnych vecí, ktoré sa možno v tomto odvetví podarilo dosiahnuť? Určite nie málo. Samozrejme, netreba byť prehnane kritický a podliehať nejakému sebaobíhaniu. Na druhej strane toto sú zásadné problémy, ktoré ten rezort obrany musí vyriešiť. Na druhej strane sa naozaj dosiahlo strašne veľa. Viete, keď sa pozriete na situáciu pred vstupom do NATO, napríklad nejakého 2001-2002, keď začali prebiehať zásadné modernizačné plány v rezorte obrany pred vstupom do NATO, keď vidíte našu účasť v operáciách, je tam veľmi veľa veľmi pozitívnych signálov, ale je tam veľa aj negatívnych signálov a o to som miloval organizácie, aby poukazovali na kritiku systémovo, nie politicky. A tu treba naozaj povedať, že akákoľvek vláda to na to bola, tak jednoducho na tú obranu sa začala pozerať tak na jedno oko alebo na pol jedného oka, pretože Slovenská republika sa splnila svoj cieľ vstupu do NATO a tým ako keby naše záväzky skončili. Tak toto ale nie je. Tie nitky ale v konečnom dôsledku predsa len ťahajú politici, čiže aká by bola najväčšia výzva možno smerom k ním od vás? Výzva autorov tohto dokumentu je, aby si politici, ktorí sa venujú problematike obrany a bezpečnosti, sa robili aj jedno, či sú pravicoví, ľavicoví, či sú konzervatívni alebo liberálni, tak ako to je napríklad v Dánsku, alebo sa to podarilo nedávno aj v Českej republike, podpísali istý manifest, isté politické vyhlásenie, že naozaj považujú oblasť obrany za takú dôležitú, aj vzhľadom na situáciu, ktorá dneska je na východ od našej krajiny. V Dánsku sa to robí tak, že uprostred volebného obdobia sa podpíše štvoročná obranná dohoda, to volajú, na najbližšie 4 roky do ďalšej polovice volebného obdobia ďalšej garnitúry, kde sa jednoducho povie, že toto sú naše strategické ciele, toto chceme modernizovať, toto chceme robiť, a to platí a je úplne jedno, aká vláda tam je. To, že viac peňazí na armádu v najbližších rokoch nepôjde, lebo si to nemôžeme dovoliť, potvrdili už skôr premiér Robert Fico aj minister obrany Martin Glváč. A práve súčasný šéf rezortu mi poskytol krátky improvizovaný rozhovor k ďalším výhradám politikov. Chýba strategické myslenie pri obrane, teraz sa prakticky všetci dobudzajú, keď sa objaví nejaká hrozba na zbrane, nedá sa to riešiť do dňa na deň. Ako ste zmenili možno to myslenie vy? No vidíte, oni to kritizujú dnes a niektorí boli aj v rezorte obrany a niektorí nás zastupovali tých kritikov aj v Bruseli. Pýtam sa, kde boli pred 2-4 rokmi a ja vám hovorím, že kríza na Ukrajine zmenila možno náš pohľad, ale to, čo oni dnes kritizujú, my sme pred rokom začali uskutočňovať a svedčia k tomu aj tie materiály, tie koncepčné, ktoré sme dali či už do Bezpečnostnej rady alebo do vlády a boli koncipované a pripravované či už ministerskou časťou alebo ozbrojenými silami už rok dozadu. Takže miesto zbytočných rečí my konáme a konali sme a začali sme konať už dávno pred touto krízou a pripravovali tieto koncepcie a výsledkom sú veci, po ktorých hovorím, či už je to obstaranie vrtuľníkov alebo prenajmu letových hodín. Pokiaľ ide o tie personálne výmeny na ministerstve, udialo sa ich tam viac, už prehrmela tá búrka? My máme ministri od premiéra jasné noci, kto nestíha, nevládne
jasne zadefinované klasické politické strany, s ktorými to viete robiť, ale určite oslovím v podobnom duchu minimálne tie klasické politické strany u nás. Mám na mysli SDKU a KDH, určite o to budem rokovať. Takže môžeme očakávať v krátkom čase nejakú